stavím sa, že sa dostanem do Mirážu skôr, ako si zalejete rannú kávu. Ideme. Tretie poschodie, 7 schodov na podlažie, žiaden výťah, ale ani žiadne čakanie. Obchvat je doslova za rohom. Smer Bratislava bez jedinej rannej zápchy. 8 minút, to je celé. Áno, počuť estakádu, áno, počuť rajeckú anču, ale to nie je nevýhoda, to je váš dôvod, prečo ste v centre za pár minút. Ak hľadáte ticho na samote pri lese, tak rolujte ďalej. Ale ak chcete bývať na púze mesta a nestrácať čas v aute, tak toto je ten váš byt. 6-bytová komorná bytovka, 64,2 m2 v centre. Tichá ulica v Žiline, 64,2 m2, link v popise a obliadky už tento týždeň.